Pani Arzu, vítajte. Loď je nachystaná. Čakáme len na vás. Prosím, poďte. Tak poď, Serek. Poďme konečne preč z tohto pekla. Pozri sa na mňa. Všetko už bude dokonalé. Dôveruj mi. Začneme ako matka a dcéra úplne od začiatku. Začneme celkom nový život. Oveľa krajší život, aký sme mali tu. Naozaj uvidíš. Ani nám toto nebude chýbať. A Naselima a nejakú Janet si už nikdy ani len nespomenieme. Všetko. A všetkých necháme za nami a zabudneme na nich. Prosím. Naša nočná mora sa skončila. Poďme, cereka. Poďme. Mama, pozri. Vítajte, dámy. Čakali sme tu na vás. Arzu! Okamžite ideme domov. Ty, nepribližuj sa k nám! Povedal som, že ideme domov. Nie! Melissa, bež! Bež! Bež, Melissa, bež! Striko, nechaj ma! Orhan, prosím ťa, nechaj ma! Melissa! Arzu, už sa konečne spamätaj! Pusti ma! Melissa pôjde s nami, rozumieš mi? Ale ak chceš odísť, ty môžeš! Rozhodni sa sama! Nie, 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 Melissa! Len pokoj, Melissa! Mama! Neopúšťaj ma! Mama! Pokoj, rozumieš? Mama! Pustite ma! Melissa, dosť! Nie, cerenka, nie! Strýko, prosím ťa! Mama! Pokoj. Mama! Pokoj, rozumieš? Mama! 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 Mám jeden návrh. Nechaj, nech si idú. A my utečme preč. Zabudni na všetkých. Preklinám ťa, ty špina! Melissa! Cerka ide! Cerenka moja! Vieš, čo som si včera všimla? Mám pocit, že otec má ešte jednu tvár, ktorú nepoznám.